Pozor, pozor! Slovensko sa vo veľa veciach vyrovná aj vyspelejším a bohatším krajinám. Tak prečo byť na chvoste v tak jednoduchej a užitočnej veci, ako je triedenie odpadu? Vypočujte si prosím oznam, prečo je recyklovanie odpadu nielen dobré, ale aj dôležité. Dnes sa budeme rozprávať o skle. Môžeme? Tak ako je sklo na jednej strane krehké a jemné, tak na strane druhej je veľmi trvácne a z nášho pohľadu by sa dalo povedať, že sa vôbec nerozkladá. Trvá to až 4000 rokov. Preto by sme ho určite nemali len tak vyhadzovať na skládky a už vôbec by nemalo končiť v prírode. Sklo má mnoho užitočných vlastností a aj preto sa s ním stretávame takmer na každom kroku, čo má za následok aj produkciu veľkého množstva skleneného odpadu. Ak je to možné, používajme sklenené obaly viackrát. Recyklácia skla patrí medzi najefektívnejšie, pretože ani opakovaným tavením sklo neprichádza o svoje skvelé vlastnosti. Navyše sa výroba nového skla zjednoduší, ušetrí sa prírodný materiál a vyprodukuje sa menej skleníkových plynov. Preto je na nás, aby sme správne vytriedili čo najviac skleneného odpadu. Do zberných nádob patria rôzne fľaše a poháre, nádoby od zaváranín, sklenené ozdoby, fľaštičky z voňaviek a okenné sklo. Medzi triedený sklenený odpad nepatria žiarovky, keramika, porcelán, zrkadlá a ani obrazovky televízorov a počítačov. Sklo je pre nás užitočné, preto buďme užitoční aj my a nehážme všetko do jedného vreca. Triedením a recyklovaním odpadu pomáhajú mestá a obce chrániť naše životné prostredie. Naturpak. Silné samosprávy potrebujú silného partnera.